Takže čaute, moje meno je Mid, ja vás vítam môjho ďalšieho videa. Dámy a páni, vítam vás pri našej novej série Policajti v akcii. A toto je naša nová pravidelná séria, čiže ak na tomto videu bude 5 lajkov a 1000 hliadnutí, tak bude ďalšie video. A ak už dosiahneme 50 odoberateľov, aby sme mohli dať náš prvý stream. Chcete stream? Napíšte mi do komentára a my ideme na to. Do nemocnice, kde bol aj ošetrený kvôli podozreniu na otraz mozgu, si ho nechali na pozorovanie a medzi tým krajský prokurátor schválil domovú prehliadku bytu Viliana Gálika. Tak ideme na to. No uvidíme, čo sa bude diať. Polícia, otvorte! Polícia! Otvorte, polícia! Kokos. Žena ako vybehla. No nechápem, prečo ma otravujete. To čo má na ruke, však to sa nosilo one. 2007. 2006, 2007, 2008, neviem. Musíte nás mnou. Takýto zrab papiera môže napísať hocikto. Ten výraz úplne vražebný. No to sa teda aj budem skážovať na prokuratúre. Pokračujte, pane. Dobrý deň. Kokos, toto. Bytová prehliadka, dobre? Pane, máte vyvolené. Vy tomu tak rozumiete určite. Jak ho zdisovala tá policajtka. Kámo, jak ho zdisovala. Uvedomovali vážnosť situácie a mali milnú predstavu o svojich právomociach. Môžu byť obvinení z urážky verejného činiteľa. No to môžu. Ináč áno. Čo to má znamená? Toto vám nemôžem ukázať. Oni tam majú obrážtek nemeckého typka počas druhej svetovej vojny. To vám nemôžem ukázať. To vám nemôžem ukázať, dámy a páni. Toto nemôžem ukázať. Nemôžem. Počkaj, aký je rozdiel medzi originálom a medzi replikou? Nerozumiem. Tak sa hrajú na blbých. Koho je to taška? Koho stází tá taška? Stav policajtka ide iné bomby. Rešpekt o tej policajtke. Ako chcete. A tieto kukly sú koho? Tie dve kukly. Ja som to nenatočil, ale jedno video sa mi pokazilo a... Takže to je replika, hovoríte, áno? Aj, tá replika. No nemali to robiť. Domová prehliadka bola vykonaná u oboch zadržaných. To je čo uteka, hej. Krvavý boxer, množstvo fašistickej literatúry a symbolov a 2 strelné zbrane v nelegálnej držbe. Na základe znaleckého skúmania Ježiš, táto cenzúra. výpovedí svedkov boli Fero a Vilo obvinení z trestného... Nedostanem žiadne peniaze za toto video, pretože bola tam jedna... extrémistických materiálov. Pri trestnej sadzbe 12 rokov za uvedené trestné činy budú mať dosť času na to, aby o sebe porozmýšľali. To iba? Ja by som vydal viacej. Kde myslíte? Dámy a páni, toto bolo za tedy všetko. Je to naša prvá séria, čiže ak chcete, aby z tohto bola pravidelná séria, tak dajte na toto video 10 lajkov. Ja viem, že som hovoril 5, ale dajte 10 lajkov, odber a zvonček, aby vám neučieklo žiadne nové video a dajme 50 odoberateľov. S vami bol Meet a čaute.